No podívej, tu je ešte jeden taký. Ideme sa dole pozrieť, počkaj, len aby som sa ja tu nestrepal. Tu krásne sa chodiť na ryby alebo potápať tuto. Podívej sa, aké schody do pekla. Krásne peklo. Ty kokos. No, podívej, tu sa krásne dá. Teraz je príliv. A takto sa tu dá zísť a hen tam behnúť do vody. No, síce hen tam, keby behol človek do vody, tak má čo robiť. Ale pod vodou už je dobre. No tak toto je vec. Toto je proste krása. Skúsime ešte tuto dole zísť. No počkaj, už sa mi tu šmíka troška. Musím byť careful. No. Posledné schody. Tady je to pekne do vodičky šup. Také červené sú tie skaly. Čo to aká ona? Láva bola. Len ďalšia loď ide. Len tam som bol pozerať tak video, tam je krásne coalfish nachytané, lingy. Pozri, jak to tu žije. A ide hop. Wow. A dole sú ryby. Vrasy určite, dogfishe. Nádhera. Tak ale tuto, keby došiel do vody, tak človek ani nevykláva stade, toto není sranda. Musím si ozaj také vystihnúť, keď je kľudná voda, čo tu asi nie je nikdy. No ďakujem. Som dostal slupku. Krásne.